Prvá otázka. Ježíš přišel na tento svět, aby zachránil lidi. Proč šel teda na svatbu? Zkuste si napísat, jakou úlohu hrála tato událost při naplnění jeho poslání. Jakou úlohu hrála tato událost při naplnění jeho poslání? Přišel na svět proto, aby zachránil svět. A on začne tím, že jde v Káně na nějakou svatbu. Dokonce nevíme, jako se volal ženích či nevesta. Dobré, za domácí úlohu zkuste si něco napísat. A druhá otázka. Kdy začíná být v příběhu jasné, že nejde o nějaký zlatý, milý příběh s romantickou zápletkou, ale že tato událost má hlbší teologický význam? Kdy začíná být v příběhu jasné, že nejde o nějaký milý, romantický příběh, ale že tato událost má hlbší teologický význam? No a samozřejmě zdůvodníte, proč. Pro někoho to může být vtedy, keď přijde Mária za Ježíšem, a pro někoho to může být vo verši 11, kde bude výklad. Takže druhá kapitola Evangelia Jánovho, verše 1 až 11. Na třetí den byla svatba v Káně Galilejské a byla tam matka Ježíšova. Pozvali na svatbu a Ježíša a jeho učeníkov. Keď chybovalo vína, povedala matka Ježíšova, nemají vína. Odpovedal jej Ježíš, žena, čo mňa a teba do toho? Ešte neprišla moja hodina. Matka povedala posluhovačom, urobte všetko, čo vám povie. Podľa židovského zvyku očisťovania stalo tam 6 kamenných nádob, každá na 2 alebo 3 miery. Riekol im Ježíš, naplňte tie nádoby vodou. A naplnili ich až po okraj. Potom im povedal, teraz naberte a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Starejší ochutnal vodu, ktorá sa premenila na víno. Nevedel totiž, odkiaľ je. Ale sluhovia, ktorí brali z vody, vedeli. I zavolal si starejší ženícha a povedal mu, každý človek podáva najprv dobré víno a keď si hostia už upili, dá horšie. Ty si však zachoval dobré víno až dosial. Toto znamenie v Káne Galilejskej bolo prvé, ktoré Ježiš urobil a vyjavil, alebo zjavil tak svoju slávu. I uverili v neho jeho učeníci. Na tretí deň potom, čo prebieha rozhovor s Natanaelom v predchádzajúci deň. A ten rozhovor s Natanaelom bol vlastne štvrtý deň, ktorý je popisovaný v živote Ježiša Krista. Ján popisuje štvrtý deň v živote Ježiša Krista. 3 dni na to prebieha táto udalosť. 4 a 3 je dohromady 7. Ján tu chce niečo dôležité ukázať. Ježiš pôsobí ako nový stvoriteľ. Nový stvoriteľ, ktorý vykoná veľké veci. Mimochodom, v židovstve bol zvyk, že panny, alebo teda slobodné dievčatá, sa vydávali v stredu a vdovy sa vydávali vo štvrtok. Je zaujímavé, že Ježiš svoju verejnú službu začína nie prednáškou pred Sanhedrinom, pred židovskou radou, ale začína ju tým, že navštívi svadbu. Ježiš sa nevyhýbal spoločenskému životu. Ján Krstiteľ bol človek, ktorý žil v púšti, a ak niekto chcel niečo počuť, nezostávalo mu nič iné, než sa vydať do púšte za Jánom Krstiteľom. Ježiš Kristus chodil medzi ľudí a podľa správ, ktoré máme v Novom zákone, nevynechal jediné pozvanie na spoločenskú udalosť. Kam ho pozývali, tam šiel. Dokonca tak, že jeho nepriatelia ho obvinujú, že je priateľ hriešnikov a že je žráč a pijan vína. Existujú 2 typy služby. Jedna, že sa uzavriete do pevnosti, z času na čas otvoríte dvierka, spraví sa kampaň, vybehnete do hriešného sveta, hodíte na niekoho sieť, zatiahnete naspäť do pevnosti a dvere sa zavrú. A iný typ služby je, že sa zmiešate so svetom a slúžite im tam, kde ste.
Ježíš hovorí, existujú dva typy, ako môžeme slúžiť tomuto svetu. Matúš 5. kapitola. Svetlo, mesto ležiace na vrchu, nemôže byť skryté a osvecuje svet okolo. Ale Ježíš hovorí v tej istej kapitole, že nie sme len svetlo, ale že sme aj sol. Sol je vtedy užitočná, keď sa premieša s potravou. Ak sol zostane v solničke, nesplní svoje poslanie. Ak je sol na kope, nie je užitočná. Sol splní svoje poslanie vtedy, keď sa premieša s potravou. Dokonca najlepšie plní svoje poslanie vtedy, keď už je ťažko rozlíšiť, kde sa sol začína, končí, kde sa začína potrava a kde sol. Vtedy sol splní svoje poslanie. Rozmýšľajte nad tým, aká je vaša hrivna. Kde ste vy? Sú ľudia, ktorí potrebujú žiť vo svojom uzavretom priestore, pretože svet na nich pôsobí negatívne. A je lepšie pozvať si do vášho územia, tam, kde vy sa cítite, ľudí a poslúžiť im takým spôsobom. A sú ľudia, ktorí dokážu žiť v sekulárnom svete a prirodzeným spôsobom sa deliť o vieru, ktorá je vlastná. Všetci potrebujeme milovať svet ako Kristus. Ale spôsob našej služby bude rôzny. Ján Krstiteľ slúžil svetu okolo, Ježiš slúžil svetu okolo. Ale každý z nich slúžil iným spôsobom. Aká je tá parketa, na ktorej vy a ja máme slúžiť? Každý z nás môže slúžiť iným spôsobom, ale ide o to, aby sme si našli ten svoj spôsob služby. Ježiš je na svadbu je pozvaný aj Ježiš. Pretože Ježiš je rabi, s Ježišom príde 6 učeníkov. Nevieme, či to, že sa nedostávalo vína, bolo dôsledku toho, že na židovskej svadbe sa mohli ukázať ľudia, s ktorými sa možno nepočítalo, pretože pozvánky sa neposielali individuálne na meno. Ale ak pozvu Máriu, tak automaticky pozvanie platí aj pre Ježiša, jej syna. A pretože pozvali jeho syna, Ježiš je rabi, tak pozvanie platí automaticky aj pre jeho učeníkov. Nikdy neviete, koľko ľudí sa na svadbe ukáže. A tak sa aj stalo, že na tejto svadbe došlo víno. Dobre, aby ste sa dokázali sústrediť na to, čo je dôležitejšie v tomto príbehu, tak asi sa patrí niečo povedať k svadbe a k vínu. Takže pre adventistov vždycky jeden z najväčších problémov je, aké víno sa podávalo, aké víno Ježiš premenil. Takže svadba bola spoločenská udalosť v židovskom národe. Viete, že všetky sviatky židovského roka sa točili okolo náboženského kalendára. Kňazi boli zodpovední za prevádzanie náboženských slávností. Svadba to bolo niečo iné, to bola ľudová veselica. Ľudia si najali jedného človeka, v našom príbehu je nazvaný starejší, český ekumenický preklad má správce hostiny. To bol človek, ktorý bol zodpovedný za to, aby všetko sa dialo podľa predpisu, aby bolo dostatok vody na očisťovanie ceremoniálne. V tomto príbehu čítame o tom, že tam bolo 6 veľkých nádob kamenných, žiadne prenosné hrnčeky či krčahy, ale každý mal 80 litrov, 70 až 80 litrov. Je veľké kamenné nádoby. Na svadbe sa jedlo a pilo, no a samozrejme patrí sa povedať, že v dobe Ježiša Krista sa pilo aj víno. Pre prípad, že by ste považovali toto za dôvod, že teda piť môžete aj vy, dovolte, aby som vám pripomenul, že Židia pili víno riedené vodou a síce v pomere 3:1, alebo 1:3, jeden diel vína na 3 diely vody, dokonca niektorí autori uvádzajú až 1:10. Takže pozdravte všetkých majiteľov viníc na Južnom Slovensku a Južnej Morave a povedzte mi, kto by pil u nás víno riedené 1:3, prípadne 1:10. Pre prípad, že by ste sa odvolávali na to, že sa pilo vtedy, môžem piť aj ja. Nemám pocit, že je to celkom férové. A snáď malinká poznámka, dovolte mi povedať, že pri alkoholickom kvasení nemôžete získať viacej ako 12% obsah alkoholu. Židia nikdy nepili tvrdý alkohol, tvrdé. Kto si povedal, že my Slováci sme už takí, že keby v Dunaji tieklo tvrdvo, tak Maďari majú suché korito. Žiadny spod Gabčíkovo naď Maroš. Otázka, aké víno Ježiš pripravil, je zaujímavá otázka.
V starom zákone Izajáš 5:22 je napísané: beda tomu, kto nalieva opojný nápoj svojmu blížnému. Ak to bol duch Kristov, ako hovorí Peter, ktorý hovoril skrze starozákonných prorokov, ak teda to bol Kristus, ktorý inšpiroval starozákonných prorokov, ťažko si predstaviť, že by Kristus konal proti tomuto príkazu. Ak platí beda tomu, ktorý nalieva alkohol svojmu blížnemu, Ježiš by predsa nešiel proti tomuto príkazu, že by pripravil 480 litrov vína pre ľudí. Je zaujímavé, že ľudia boli schopní rozpoznať kvalitu vína na konci niekoľkodňového, som vám zabudol povedať, že židovská svadba trvala niekoľko dní. Na konci niekoľkodňového hodovania ešte sú schopní rozlíšiť, čo je dobré a čo je kvalitné a menej kvalitné víno. Samozrejme, patrí sa povedať, že za najkvalitnejšie víno sa považovalo nekvasená hroznová šťava. Izajáš hovorí, je šťava v strapci, neskazujú. Kvasenie sa považuje za skazenie hroznovej šťavy. No a čo sa týka adventistického postoja, viete, že starý zákon uvádza dva modely pitia. Za prvé striedme pitie a za druhé totálna abstinencia. Totálna abstinencia je vyzdvihovaná ako ideál. Hospodin chváli rechabických za to, že sa rozhodli pre totálnu abstinenciu. Myslím si, že v dnešnej spoločnosti, ktorá je obťažovaná rôznymi drogami, rôznymi problémami, adventistický postoj totálnej abstinencie má svoju logiku. Za prvé, nikto nevie, kedy sa z človeka stáva alkoholik. Každý alkoholik začína tým, že vypije malé množstvo alkoholu. A pretože neviete, aký je váš program a kde ste vy, bude rozumné sa k hranici nepribližovať. Snaď malá ilustrácia, na Slovensku ma všetci poznajú, tak viete, že celý život som vyrastal ako adventista. Môj otec sa stal adventistom, keď mal asi 16 rokov. Ja som v živote nevypil kvapku alkoholu. Samozrejme, ak nepočítam ten Ipekarin, kvapky proti kašlu, ktoré mi mama dávala, keď som bol malý. Keď som bol na Andrewsovej univerzite, nechal som si spraviť psychologické testy, pretože v živote som nič také nerobil, keď som išiel za kazateľa, a bol som prekvapený, že keď výsledky testov došli, že jedna z vecí, ktorá tam bola o mne napísaná, bola, že mal by som sklon k závislosti na drogových látkach. V živote netušil, celý život som bol adventista, hovorím, jedinú kvapku alkoholu som nevypil. A človek, keď si to prečíta, tak si hovorí, keby nie Božia milosť, kto vie, kde by som bol dnes. Nikto z nás nevie, kde sa začína alkoholizmus. Malým množstvom. Rozumný človek nejde na okraj priepasti, ale snaží sa ísť od nej ďalej. Za druhé, možno, že alkohol by nepoškodil vám. Ale čo ľudia, ktorí vás uvidia, že pijete? Oni nemusia mať mieru. A ak vy ste príčinou pohoršenia toho druhého, potom chyba je u vás. Po tretie, dnes je dokázané, že alkohol zabíja mozgové bunky. V akomkoľvek množstve alkohol zabíja mozgové bunky, ktoré sa neobnovujú. Takže neviem ako u vás, ale mne sa mozgových buniek silne nedostáva, takže bolo by navýsosť nerozumné, aby som si ich ešte sám ničil. Celý život nerobím nič iné, než sa snažím hard disk nakrmiť informáciami, aby až ľudia sa budú pýtať, klásť otázky, aby som mohol dať čo najviac informácií, mohol byť neužitočnejší ľuďom, teda zabíjať si sám vedome a dobrovoľne svoje mozgové bunky. Pre mňa sa zdá ilogické, nereálne. Za štvrté, alkohol pôsobí na centrum vôle. Keď som bol na vojne v Českých Budeviciach, bol jeden známy veliteľ, ktorý keď mal posádkovú službu, všetci vojaci mali strach, pretože toho nikto nepresvedčil. Predviedol vás na posádkovú tá miestnosť, kde bola posádková služba, zaviazal vám oči a dal sa vám prejsť po kachličkách. Ak máte v sebe alkohol, nie ste schopní prejsť rovno po kachličkách a už vás bral.
V Anglicku robili výskumy a dokázali, že po jednom pive šofér autobusu bol ochotný zacúvať do brány, ktorá bola o 2 cm užšia než jeho autobus. V 1. Petrovej je napísané, že Satan obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Nejaké teoreticky by ste mohli argumentovať, že keď ste večer doma, je 11 hodín, a teda už nikam nepôjdete, nikto vás neuvidí, tak si môžete dať. Problém je, že alkohol ovplyvňuje centrum vašej vôle, a pretože Satan hľadá, ako by nás zničil, potrebujete vždycky byť maximálne ostražití, aby ste dokázali zvíťaziť nad pokušením. 1. Petra 3.15 hovorí, že máte byť vždycky pripravení vydať svedectvo o nádeji, ktorá je vo vás. Ťažko budete vydávať svedectvo, ktoré bude na slávu Božiu, ak budete mať pod čapicou. Mimo toho, je schopný niekto uviesť nejaký pozitívny účinok z alkoholu? A prečítajte si článok od Igora Bukovského a vám ukáže, že to, čo alkohol pôsobí pozitívne na krvný obeh, to samé spraví pre vás nekvasená hroznová šťava. A že to pozitívne, čo je, je v červenom farbive a nie v alkohole. Dobre, poďme k príbehu. Príbeh je možné rozdeliť takto. Z exegetického hľadiska. Aha, ešte jednu vec som zabudol. Odvolávať sa na to, že Ježiš spravil alkohol, a to je dôvod, aby som ho pil ja, nie je celkom férové, pretože Lukáš 22.18 hovorí, a ja vám sľubujem, že nebudem piť žiadny plod viniča, až dokiaľ nebudem v kráľovstve Božom. To znamená, Ježiš teraz nikomu nenalieva a nič nepije, takže ak chcete byť ako Ježiš a odvolávať sa na jeho príklad, musíte byť totálny abstinent. Samozrejme, čo si vyrobíte s vašimi mozgovými bunkami, je vaša vec. Ja som vám len povedal, prečo ja som totálny abstinent a žijeme v dobe, v ktorej vysvetlenie moja cirkev mi to zakazuje, nepôsobí na ľudí, ale potrebujete dať súčasnému človeku dobré a logické dôvody pre to, čo robíte. A tak som vám ich uviedol najmenej 5. Dobre, verše 1 až 3 je úvod do situácie, verše 3 až 5, 3a je úvod do situácie, 3b je až 5. verš je dialog, rozhovor Ježiša s Máriou. Verše 6 až 8 je opis zázraku, verše 9 až 10 je dosvedčenie zázraku a verš 11 je komentár. Ja by som rozdelil túto kapitolu takto. Druhá kapitola, to sú tri odhalenia Ježíša Krista. Toto bude homiletický rozbor teraz. Verše 1 až 12 odhalujú jeho slávu. Verše 12 až 22 odhalujú jeho horlivosť. A verše 23 až 25 odhalujú jeho poznanie. Takže príbeh, ktorý máme pred sebou, odhalenie Ježišovej slávy. Je možné ho rozdeliť na tri časti. Verše 1 až 2, Ježiš ako hosť. Verše 3 až 5, Ježiš ako syn. A verše 6 až 12, Ježiš ako hostiteľ. A to je to, ako sa podívame. Ježiš ako hosť, už som vám k tomu hovoril, Ježiš je pozvaný na svadbu a nachádza sa. Ide na túto svadbu len preto, že ho pozval neznámy človek. To dôležité je pozvať Ježiša do našich životov. Ježiš je ochotný prísť tam, kam ho ľudia pozývajú. Ježiš svoju verejnú službu začína nie prednáškou pre vrchnosť Jeruzalemsku, ale na spoločenskej slávnosti úplne neznámych tuctových ľudí, pretože ho pozvali. Ak pozvete Ježiša do svojho života, do svojho srdca, Ježiš určite príde. Rozhovor Ježiša s jeho matkou. Ježiš osloví svoju matku žena, čo je bežný spôsob, ako Ježiš ju oslovoval a v tej dobe prípustný. Podívajte sa do Jána 19. kapitoly. Na druhej strane Mária príde za Ježišom a ťažko povedať, čo očakáva. Ježiš nikdy predtým nespravil žiadny zázrak. Vo verši 11. čítame, že to bol prvý zázrak, ktorý Ježiš učinil. Mária zrejme vie, že Ježiš bol vždy užitočný a ochotný pomôcť, a preto ide za ním, aby mu oznámila, čo sa deje.
Ježíš ale veľmi jasne ukazuje, že nie je možné, aby ona určovala spôsob jeho konania. A v tejto situácii uvádza zaujímavé slovo, ktoré bude u Jána hrať veľmi dôležitú úlohu. Neprišla ešte moja hodina. Ježišov život je určovaný nebeskou hodinou. Ježiš žije podľa nebeského rozvrhu. A slovo moja hodina bude hrať významnú úlohu ďalej v Jánovom evanjeliu. Aj keď táto hodina bude znamenať Ježišovo utrpenie, Ježišovu smrť, ale bude to hodina oslávenia. Ježiš nerobí, alebo Ježiš nereaguje na základe vonkajších podnetov. Ježišov životný štýl nie je reaktívny, ale proaktívny. Ježiš nežije ako odpoveď na vonkajšie podnety, ale Ježiš sám utvára okolnosti aktívne. A síce tým, že sa riadi božským rozvrhom. Všimnite si, že Ján, ako posledný spis Nového zákona, Máriu nenazýva menom. Ale o nej hovorí ako Matka Ježišova. Posledné slova posledného spisu Nového zákona, ktoré citujú Mária, sú posledné slova Márie, ktoré máme zaznamenané, sú robte tak, ako povie Ježiš. Ján 2. kapitola, verš 5. A ako dobrí písmaci, my protestanti, sa toho držíme. Robíme tak, ako Ježiš prikázal. Stálo tam 6 zvykov, nádoby na očisťovanie. Už som povedal, že to boli veľké kamenné nádoby, do ktorých sa vošlo 70 až 80 litrov. Takže dohromady 480 litrov. Nádoby boli na vonkajšie očistenie. Pri svadbe sa ľudia odviazali a preto, aby svedomie si učičíkali, tak mali nádoby na rituálne vonkajšie očisťovanie. Kedykoľvek sa z náboženstva stráca vnútorná podstata, ľudia sa zameriavajú na vonkajšie veci. A preto potrebujete väčšie a väčšie nádoby, viacej a viacej vody, aby ste rozširovali sústredovanie na vonkajšie veci. A Ježiš nádherne príde a ukáže, ja dávam tomu obsah. Nie tam je odpoveď, ale vo mne. Ale k tomu hneď dojdeme. Už som vám hovoril, že Ježiš pôsobí tak, že pôsobí na diaľku. To znamená, povie sluhom. Naplňte nádoby vodou, zaneste a vtedy sa stal zázrak. Jediný, kto vedel o tom, bol Ježiš a jeho učeníci, zrejme teda i Mária, starejší a sluhovia. Sluhovia vedeli, odkiaľ sa zobralo víno. Starejší vedel, až keď mu to vysvetlili sluhovia. Čo je narážka na to, že u Jána 15.15 Ježiš povie, ja vás nenazývam sluhami, ale priateľmi, pretože chcem, aby ste vedeli, aby ste rozumeli. Sluhovia, áno, je treba vykonať to, čo nám Ježiš prikáže. A že to niekedy nebude málo, spomeňte si, povedal som vám, že museli načerpať 480 litrov vody, nanosiť 480 litrov vody. Ale sluhovia vedeli, odkiaľ to je. Ježiš chce, aby sme boli nielen sluhovia, ale aj priatelia. Aby sme rozumeli, o čo Pánu Bohu ide. Aby sme vedeli. Len vtedy mu robíme česť a slávu. Toto bol prvý div, ktorý Ježiš učinil v Galilejskej káni a zjavil tak svoju slávu. Ak je toto prvý div Ježiša Krista, to znamená, že všetky apokryfické evanjelia, ako evanjelium Tomášovo, ktoré hovorí o tom, že Ježiš ako dieťa robil zázraky, musia byť falošné. Vy viete, že okrem 4 evanjelií, ktoré máte vo svojej Biblii, existovali aj evanjelia nekanonické, ktoré sa do Biblie nedostali. Najznámejšie z nich je evanjelium Tomášovo, v ktorom sa okrem iného hovorí to, že keď Ježiš bol ako malý chlapec, takže si v sobotu hral s blatom a z blata uplácal, spravil vtáčikov. Prišli ľudia za Jozefom a hovorí ako to, že Ježiš v sobotu prestupuje sobotu. Tak Jozef prišiel za Jozefom, Jozef prišiel za Ježišom, aby mu dohovoril a keď Ježiš videl, že je zle, zatlieskal a vtáčiky uleteli. To je Tomášovo evanjelium. Raz sa chlapci hrali s Ježišom a ktorý si z nich ho udrel. Ježiš sa tak rozčulil, že mu udrel späť, vrátil a chlapca na mieste vystrelo.
Ľudia z Nazareta prišli za Ježišom a povedali, ak tvoj syn nebude zvládať svoj temperament, tak nemôžete bývať medzi nami, musíte sa odsťahovať. Tak Ježiš človeka skriesil. To je v Tomášovom evanjeliu. Všetky správy, ktoré hovoria o tom, ako Ježiš konal zázraky vo svojom detstve, musia byť nepravdivé, pretože Ján hovorí, toto bol prvý div, ktorý Ježiš vykonal. Ježiš nerobil zázraky pre svoje súkromné potešenie či pre naprávanie chýb svojho temperamentu, ktorý nezvládal, ale Ježiš robil zázraky preto, aby odhalil slávu svojho otca. Takže skúsme sa pýtať, čo nás učí tento zázrak. Poprvé, aké poučenie pre nás a naše životy. Poprvé, Ježiš naplnil spoločenskú potrebu. Dokážete si predstaviť? Ľudia sú pozvaní na svadbu, hoduje sa, je sa, pije sa niekoľko dní a zrazu nie je víno. Dokážete si predstaviť, aký trapas je toto pre rodičov nevesty? Ako roky by sa rozprávala, aha, to bola tá svadba, kde nebolo čo piť. Ježiš je citlivý aj na spoločenský aspekt nášho žitia, našej bytosti. Ježiš urobí zázrak preto, aby uchránil jednu rodinu pred spoločenským trapasom. Ježiš je ochotný naplniť aj naše spoločenské potreby. Áno, naplní aj duchovné v 3. a 4. kapitole. Ale Ježišovi záleží aj na našich spoločenských potrebách. V 6. kapitole naplní aj fyzické potreby. Učeníci mu povedia, že treba ľudí prepustiť, aby išli si nájsť obživu a ubytovanie. A Ježiš povie, nie, nie. Celý deň nás počúvali, vy ich nakrmíte. Ježiš je citlivý na telesné, spoločenské i duchovné potreby. Niekedy ako kresťania považujeme duchovné za jediné, čo je dôležité v živote. Ak budete zanedbávať telesné i spoločenské, ovplyvní to nepriaznivo vaše duchovné, pretože človek je celistvá jednotka. Jedna je celistvá bytosť. Po druhé, Ján hovorí, že toto bol semejon, že toto bolo znamenie. Ján dáva určitý obsah. Veľmi často Ježiš po svojom zázraku v Jánovom evanjeliu dá určitý výklad. V 5. kapitole, keď uzdraví nemocného pri Betesde, tak dá výklad o svojom božstve. V 6. kapitole, keď nasíti ľudí, tak spraví kázanie v synagóge v Kafarnaume o chlebe života. Čo myslíte, aký výklad asi Ježiš dal tomuto zázraku? Alebo aký výklad my si môžeme z neho zobrať? Jedno z poučení, ktoré nám naskytá tento Ježišov výklad je, tento Ježišov zázrak je, že hovorí starejší, vo svete to chodí tak, že najprv ide lepšie a potom horšie. Ale ty si to najlepšie zachoval až na koniec. Vo svete to chodí tak, že veci sa začínajú vysokým, veľkým očakávaním a potom to ide o 9-5. Nie tak u Boha. To, čo robí Boh, to, čo je s Božím požehnaním, sa deje tak, že Pán Boh to najlepšie zachová až nakoniec. V život kresťana, vzťahy kresťana nemusia byť od 9-5. V živote kresťana nemusíte s nostalgiou spomínať na to, čo bolo kedysi. A hovorí, vtedy, keď sme uverili, vtedy, keď sme sa zobrali, vtedy, keď som sa nechal pokrstiť, to bolo to niečo práve orechové. V živote kresťana sa môžete tešiť na to, čo bude dnes a na to, čo bude zajtra. Pán Boh pripravuje vždy niečo nové a niečo lepšie. A to úplne najlepšie príde až na koniec. A budú vidieť jeho tvár. Kristus vždycky necháva to lepšie na koniec. Metóda tohto sveta je od 9-5, najprv dobré, a keď človek už je chytený, tak potom príde hocičo. Metóda Ježiša Krista je to najlepšie na koniec. Nemajte strach, že ak pôjdete za Ježišom, že o niečo prídete. Ježiš na zajtra, na budúci mesiac, na budúci rok prichystal niečo lepšie. A až Ježiš príde, to najlepšie príde s ním. Za ďalšie, Ježiš pracuje s tým, alebo tým spôsobom, že využíva pomoc človeka.
Tento príbeh ukazuje, ľudská spolupráca je dôležitá v diele vykúpenia. Pán Boh nekoná veci bez človeka. Už som vám povedal, že sluhovia museli načerpať, nanosiť do nádob 480 litrov vody. V 6. kapitole pri nasýtení 5000 učeníci musia rozdávať chlieb ľuďom. Zázrak sa stane vtedy, keď učeníci rozdávajú. Učeníci musia ľudí posadiť, rozdeliť na skupiny a musia im chlieb oni rozdávať. A v 9. kapitole slepý sa musí ísť umyť. Tak povedal včera brat Zimmermann, po tom, čo Ježiš mu natrel blato na oči, bol len umazaný, ešte nebol vyliečený. On musí ísť a musí sa umyť. To nikto iný za ňo neurobí. V 11. kapitole Ježiš povie, Lazar, poď von, ale predtým ľudia musia odvaliť kameň. Pán Boh nebude robiť za vás to, čo môžete urobiť sám. Božie konanie nepodporuje našu pohodlnosť ani našu lenivosť. Boh urobí to, čo vy a ja urobiť nie sme schopní, ale nebude za nás robiť to, čo môžeme urobiť my sami. Božie konanie nepodporuje našu lenivosť. No a to posledné. Keď Ján uvádza tento príbeh, tak ukazuje, že Ježiš prišiel, aby nahradil to, čo poskytoval judaizmus. Judaizmus sa vyčerpáva v dobe Ježiša Krista v zložitých rituáloch, očisťovaniach, umývaniach, slúžiť Bohu nebolo vôbec jednoduché. Ježiš ukazuje, k Bohu môžete prísť priamo. Ježiš je ten, ktorý prináša nové víno. Prvý čin Mojžiša, prvá rana, bola, že premenil vodu na krv. To bolo znamenie súdu. Prvý čin Ježiša je, že premení vodu na víno. To je znamení milosti. Ježiš funguje ako nový Mojžiš, ktorý prináša Božiu milosť a Božie požehnanie. Toto bol prvý zázrak, ktorý Ježiš a jeho učeníci uverili v neho. Ján ukáže, a zajtra o tom budeme hovoriť ráno, že tí, ktorí uverili jedine na základe zázrakov, tí, ktorí na zázrakoch zostali, nakoniec od Ježiša odešli. Ale niekde sa začať musí. Ak je to zázrak, to, čo potrebujete, Pán Boh ho pre vás urobí. A vždycky som s nadšením prežíval na biblických kurzoch, keď som ľuďom vykladal, že Biblia nie je len suchá teória, ale že to funguje v živote. A som sa spýtal ľudí, máte niekto niečo, čo ste prežili tento týždeň? Ako ľudia sa vám prihlásia a povedia, pán Duda, ja vám to musím povedať, ja som toho plná. Tento týždeň som stratila kľúče a prehľadala som celý byt. A potom som si spomínal, čo nám tu hovoríte, že Pán Boh o nás vie, že Pán Boh na nás pamätá. Tak som sa pomodlila a kľúče som našla. Psia teológia. Pán Boh hľadá zatúlaných psíkov, stratené kľúče. Áno, Pán Boh to urobí, pretože potrebujú ľudia prežiť, že náboženstvo funguje. Problém je, že potom prídem na mládež a ľudia, ktorí chodia do zboru x rokov, hovorí, ja som sa učila na skúšku, modlila som sa a vyrazili ma. A mnohí z nás povedia, zdá sa, že náboženstvo nefunguje a hodia náboženstvo cez palubu a povedia, ja s Pánom Bohom už nič nechcem mať, pretože ja som sa modlil a nič sa nestalo. Pán Boh urobí zázrak vo vašom živote. A dovolím si povedať, neboli by ste tu. Neboli by sme tu my dnes, keby Pán Boh v našom živote neurobil zázrak. Ale vážení, zo zázrakov sa žiť nedá. Zázraky sú preto, aby sme videli jeho slávu. A sláva Božia je v jeho charaktere. A keď poznáte Boží charakter, tak potom sa Ježiša budete držať kvôli tomu, aký je, nie kvôli tomu, čo pre vás robí. Prvý Ježišov zázrak spraví v tichosti, v rodinnom prostredí, že vedia o ňom len učeníci, sluhovia. Posledný Ježišov zázrak bude na verejnosti, vzkriesenie Lazara a budú o tom vedieť všetci. Dnes Ježiš ticho pôsobí v tvojom živote. Vykoná zázrak, preto aby si poznal jeho charakter. Ale o to ide, aby si vedel, aký Ježiš je. A nezabudni, to najlepšie má pripravené nakoniec. Amen.